Dávate prednosť jazde na dvoch kolesách alebo radšej na štyroch? Možno vám bude niečo hovoriť projekt Eco Mobility Tour. Cieľom tohto show je, aby sme naučili deti viacej chodiť pešo, s bicyklom a s autobusom. Aby sme viac menej zredukovali, aby nechodili viac autom, ale viac tieto prostriedky. Je to viac menej, aby to znečistenie, čo je v ovzdušení, ale bolo menej a menej. A je to aj zdravší spôsob a máme jednu planetu, musíme dávať na to pozor. Nápad vzdelávacej ekologickej show pre žiakov základných škôl vznikol v spolupráci s Ministerstvom životného prostredia a Slovenskou agentúrou životného prostredia. Oni sa spýtali, Tomáš, ideme týždeň mobility, ideme robiť jeden program a chcem, aby ty, Tomáš, si napísal nejaký scenár a niečo dať dokopy, aby to vzniklo. Tak minulý rok sme urobili pilotnú verziu na týždeň mobility. Ja som sa rozhodol zapojiť preto, lebo ma oslovil Tomáš a prišiel s myšlienkou, ktorá je podľa mňa úžasná, učiť deti o tom, ako zlepšovať prostredie okolo nás, nejakou takou hravou formou, zábavnou. Zaujalo ma to, povedal som si, že áno, toto je spôsob, akým sa tie decka môžu niečo naučiť a niečo im v hlavách zostane. Počas ekologického turné vystupujú Tomáš Puskajler a Martin Madej vo viacerých slovenských mestách. V športovej hale v Partizánskom sa zastavili v pondelok 13. apríla. Dnes bol prvý deň Partizánske a neskutočná reakcia. Deti sú úplne hotoví z toho, že takéto koncert ešte tu na nemali, tak to pre mňa už je veľmi, veľmi dobrá vec. Súčasťou programu boli krátke videonahrávky s eko-odkazmi známych osobností a naučné videá o ekologickej doprave. Žiaci si tiež mohli zasúťažiť a zaspievať pesničky spolu s ich interpretmi. My máme štandardne také pesničky známe, na ktoré decka reagujú ako Gangnam Style alebo Blurred Lines od Robina Tickyho, také, ktoré decka poznajú, ale pretextované na tému vlastne tejto mobility alebo tejto ekologické témy. Koncertná časť programu vyvolala u detí ohlasy. Mne sa páčilo, že tam bol ten spevák Martin Madej, potom akože to bol ako výchovný koncert a pekne spievali, dali tam dobrý text. A že to spievanie, či tam tancovali a tak, ale jak predvádzali rôzne súťaže. Bola tu taká pekná atmosféra, ako veľmi pekne spievali. Jedna vec je o ekologických druhoch dopravy hovoriť a druhá reálne ich aj využívať. Ako sú na to Martin s Tomášom? Tak ja si myslím, že najekologickejšie je chodiť pešo, chodiť veľa pešo a chodiť veľa bicyklom, pretože tam nevznikajú žiadne emisie, ešte si aj človek zašportuje, je vonku, dýcha zdravý čerstvý vzduch. Ja veľmi veľa chodím pešo, aj bicykel, bohužiaľ Bratislava už ukrali 3 bicykle. Záverečnou bodkou podujatia bola autogramiáda oboch umelcov.